A ešte si dáme písanie. Aby sa nám lepšie písalo, tak si rozcvičíme naše prstíky. Poďme na to. Slniečko, slnečno. Joj, začalo snežiť. Je nám zima. A zase prší, prší. A vyšla dúha. Krásna dúha. A potom popršaní je blato. A zase svieti slniečko. Začalo pršať. A ešte viac sa ochladilo. Zima je, zima. A zase prší. A vyšlo slniečko. A nakoniec je zase dúha. Krásna farebná dúha. A keď sme sa rozcvičili, tak pozrite sa. Dnes budeme cvičiť písmenko malé písané G. Tak otvoríme zošity a ideme na to. Myslím si, že toto písmenko pre vás nebude ťažké. Začneme písať, ako by sme napísali A. Potom pôjdeme dolu, ako pri písmenku J. Urobíme slučku a je to hotové. Takže ešte raz. Takéto nedokončené Ačko. Prepadneme sa pod riadok. A slučka. Ešte raz vám to ukážem. Podriadok. A je to. Tak, otvorte si tento náš cvičný zošit. Zoberte si tri farebné ceruzky a obtiahnite toto naše písmenko G trikrát. Každou farbou. Potom si vyberiete svoju obľúbenú farbičku a nájdete tu všetky malé písané G a vyfarbíte. Potom sa znova vrátime k ceruzke a obtiahneme malé písané G. Celý riadok. Tuto už bude mať aj kamaráta. Prečítate G, I, G. A na celý riadok. Kiko s Helenkou písaným, Eliška tlačeným. A na dnes to bude všetko. Stačí vypracovať iba túto stranu. Budem sa tešiť na vaše fotky.